Čaute všetci, som Debnar a vítam vás na mojom YouTubeovom kanáli, ktorý sa bude venovať cestovaniu, foteniu a natáčaniu. Pre tých, ktorí ma nepoznáte, som fotograf a kameraman už viac ako 7 rokov. Za ten čas som mohol spolupracovať s rôznymi značkami a fotiť alebo natáčať pre rôznych klientov. A rozhodol som sa založiť si tento kanál, aby som sa mohol o tom s vami zdieľať. Na tomto kanále by som chcel pridávať obsah vo forme tipov, trikov a tutoriálov v oblasti fotky a videa, ktoré som sa naučil za posledných 7 rokov, ako si nastaviť cenu, ale aj ako celkovo tvoriť obsah. Ak vás niečo z tohto zaujíma, hoďte mi odber, dajte mi like a vidíme sa o týždeň, teším sa. Pondelky vôbec nie sú zlé. Čaute.